Čaute, ja vás vítam pri novom videu. Konečne som vyšiel z týchto dverí karanténových, bol som, ako niektorí už dobre viete a sledujete ma na Instagrame, tak som bol 10 dní v karanténe, keďže som bol pozitívny, takže korona sa už aj na mňa ulakomila. The COVID Delta Plus Rewards Program Variant. Tak ako som už povedal, pre niektorých to nemusím ani spomínať, keďže tuto dole mám Instagram a tam som taký aktívnejší možno ako na YouTube. Ale samozrejme toto video nebude o korone, ale o oktávke. Takže prejdem rovno k tomu, čo sa bude deť v tomto videu. V predošlom videu som načrtol nejaké veci, ktoré cez zimu dostali zabrať a teda nie sú úplne v ideálnej kondícii. A naopak niektoré veci som zase vypichol, že alebo teda väčšina vecí by som povedal, že zimu vydržala a ešte drží samozrejme. Ale prvé, čo som chcel naznačiť je to, že to som povedal aj v tom predošlom videu, najviac to schytal Tire Stickers, čo som aj predpokladal, že to tak aj bude, keďže nedával som veľkú dôveru do toho, že by to tam držalo celú zimu, tak som sa rozhodol, že takže tieto nálepky na pneumatiky, aby som to trošku poňal slovensky, som sa rozhodol, že strhnem dole a nahradím ich nejakých custom alebo teda nejaké homemade, teda ja to asi úplne nefilujem. Čiže Tire Stickers vlastnej výroby. Takže prišiel čas konať, keďže tieto nálepky som na pneumatike chcel, keďže opticky to koleso zväčší a vyzerá to tak zaujímavejšie, hlavne keď je auto v pohybe, tak som sa rozhodol, že si vyrobím vlastné tieto nálepky. Musím povedať, že nebolo nič jednoduché také niečo zohnať, čiže zhaňal som gumu, nejakú tenkú gumu, ktorú si vyrežem a nalepím na pneumatiky. Hľadal som rôzne materiály alebo možno nejaké alternatívy. Nakoniec som zohnal, volá sa to myslím, že machová guma. Sekunda, ukážem vám, o čo sa jedná. Takto nejak to vyzerá. Sú rôzne farby. Sú to také akéby podložky vo veľkosti A4. Dekor gumy, hej, takéto niečo. Ja vám tuto niekde hodím, možno aj link, kde to nájdete. Je to teda machová guma, sekunda, hneď vám poviem aj koľko to stálo. Je to dekoračná guma, je tu napísané, a stála 6 eur. A to sú 4 balíky. Čiže dokopy s dobierkou to bolo 12 eur, hej? Za 4 balíky je tam 2, 4, 6, 8, 10, 10 rôznych farieb. Tak to nejak to vyzerá. A rozhodol som sa z tohto vyrobiť Tire Stickers. Nie je to úplne ideálny materiál, nie je to typická guma, je to skôr taká penová guma, by som povedal. Ale pružnosť má veľkú, čiže na to ju roztrhnúť som musel vynaložiť trošku viac sily, čo je dobré. A zároveň je to také penové jednoducho. Prišlo mi to ako vhodné riešenie, nie je to ideálne, ale ako vhodné. Musím povedať, že ako jednu z hlavných výhod tohto materiálu bola ľahkosť, čiže nemá to skoro žiadny odpor. To znamená, že by to mohlo vydržať aj celú zimu, možno uvidíme. Ale videl som to ako pozitívnu vlastnosť tohto materiálu. Čo sa týka lepidla, mám ho tu. Išiel som do cykla. Spýtal som sa na lepidlo na defekty, 60 centov jedno lepidlo. Skúsime to na to nalepiť, uvidíme, či to bude držať. Každopádne si to otestujeme, vyskúšame a uvidíme. Keď sa to nepodarí, tak to nalepím sekundovým lepidlom, ako som lepil predošlé Tire Stickers, tie gumové časti myslím. Uvidíme, všetko si to otestujeme, vyskúšame a podľa toho sa zariadíme samozrejme. Takže už nás čaká si vyrezať jednotlivé prúžky z týchto A4-iek, aby to tam pekne sedelo a nalepiť to na tie pneumatiky. Čiže nie je to nič zložité, mali by sme to zbúchať raz, dva a uvidíme, či sa to podarí. Určite predtým treba pneumatiky dobre očistiť, dobre ich odmastiť, aby to tam držalo čo najlepšie. Takže už len držte palce, aby sa to všetko dobre podarilo a vy poďte so mnou, ideme sa na to pustiť. Coming out the barbershop too lit. Pocket full of nickels blowing super draw. Smoother than the Cadillac with cruise control. Doing what I do, you know. Women playing hard to get. As I pull up on the boulevard, flossing it. Like, ain't that boy cold? Ain't that boy cold?
on something like a freezer, ain't I? Even when I seem kinda out of season, ain't I? Up to date with it, do your thing, don't play with it. Fade away sweet like Jay did it. Swish, summertime with a winter breeze. Summer grind on my mind, I don't get to breathe. Spice off in my blood, bro, that's right off in my cup. And we rolling. Better tell somebody, we rolling. Better tell somebody, we rolling. Roll right now, bounce like that. Roll right now, bounce like that. Roll right now, bounce like that. Roll right now. Bounce like that, roll right now, bounce like that, roll right now, bounce like that, roll right now, bounce like that, roll right now. Coming out the crib in my house shoes, I don't even know why they call them house shoes. Should call them corner kicks, cause you only kicking in them on your corner shit. Cruising through the app in my pajama gear, got me feeling so lavender. Out here dodging bull like a matador. Oh, I mean a matador. Got women catching piss like a catheter. It's so crazy. I should've said Kelly. I should've said only in this beast with the belly. I should've said we only carry a piece when they jelly. Get the women and the telly and everybody be mellow. Well, I mean they be mellow. Rolling up, sipping jello. Women be saying hello. My homies be screaming, yo. Hey, girl, yo. Where you going, little mama? Hey. Light on, light on, go. Put that spice off. It's right off in my cup. And we rolling. Better tell somebody we rolling now that we rolling. We rolling. Better tell somebody we rolling now that we rolling. We rolling. Roll right now, bounce like that. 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 Roll right now. Soul Dad, brother, it's good music, get loud. No ľudia, situácia je taká, že mám nalepený jeden ten pásik, ktorý som si vystrihol. Prilepil som ho teda lepidlom na defekty. Uvidíme, sám som zvedavý, osobne si myslím, že to lepidlo nebude dostačujúce, nebude dobre držať, ale keďže som tam nalepil iba jeden pásik, tak sa idem previesť na aute a vyskúšať, či to vôbec vydrží a jednoducho dáme si taký test. Ak to teda testom neprejde a pásik odletí, tak budem musieť vymyslieť nejakú inú alternatívu a iné lepidlo, ktoré by to malo udržať. Takže držte palce. Ľudia, takže je to viac menej tak, ako som predpokladal. Lepidlo to neudržalo. Neviem, či to je týmito podmienkami, pretože pol stupňa je celkom chladno, mrazivo, alebo je to tým lepidlom. Nevadí, vyskúšame, som kúsok od Teska, zbehnem do Teska pozrieť nejaké sekundové lepidlo, ktoré je určené na gumu a skúsime to nalepiť tým. Keď to nevyjde, tak ja už neviem. Takže ideme to vyskúšať. Poďte sa.
ballin' like a Mike J. Need a 100 grand, I told them I'll walk away. 100 with me and they shooters like they in the paint. Do it for my city, feelin' like a Mike J. Že zatiaľ to drží perfektne. Takže koleso nám pekne drží. Bože, čo hovorím. Pasiky nám držia, čiže lepidlo zatiaľ drží, ale ideme si spraviť taký väčší test a to je test po diaľnici. Takže idem z Dubnice do Ilavy vyskúšať, či to naozaj udrží. Ale zatiaľ to drží dobre. Takže uvidíme. Musím povedať, že test na okrskách a rovnako tak aj na diaľnici prebehol úspešne, za čo som strašne rád, čiže to znamená len jediné, že musím podoliepať ostatné tieto pásiky na ostatné kolesa. Pravdepodobne na jedno koleso pôjdu 4 kusy, aby to tvorilo taký ten celok, ale nie úplný. Proste potom to uvidíte, čo myslím. Strašne dobrá a dôležitá vec je to, že to drží a neodletelo to, aj keď som išiel 130 na diaľnici. Samozrejme predpisovo. Trošičku ma štve, že to lepidlo, ten Loctite, ktorý som kúpil v Tesku, stojí 4,50 a vyšlo to takto na dva pásiky. Takže budem musieť nejakú alternatívu zvoliť, ale každopádne sekundové lepidlo je na to, neviem či ideálne, ale zatiaľ to drží. Takže uvidíme, čo to spraví neskôr. Idem zohnať nejaké teda to lepidlo a ideme to podoliepať. Nech to máme všetko kompletné. Takže poďte so mnou. Salí del bar, no te pongas triste. Esto es un flow universal. Hice lo que dijo Dios, no lo que quise. De la maldad que Dios me libre. Y el respeto se gana, manito, eso no se consigue. Dale, ven, te quiero ver gozar y pasarla bien. Vamos, mira que caliente se ha puesto el weekend. La temperatura en 100 y el
cuello frozen. Ya estamos en otro nivel. You and Tommy, que lo que. Prendan los motores que nos vamos. Aquí todos los días son de verano. De lunes a lunes nunca paramos, yeah. Ya está saliendo el sol, ven y préndete. Esto es fácil. No me llames si tú andas con Lucy. Estamos en Miami, en un yate. Un cuerito sano, no le pare, yeah, yeah. Yo no vuelvo pa' atrás. Cuello frío, me siento en Alaska. Me dicen Tommy lo mucho que gastas. Estamos arriba, me siento en la NASA, mamá. Noche me llama, el asunto dice Tommy, pero no como Montana. Aunque el mundo es mío y de la primera dama, navegando por La Habana, yo ando con dos cubanas y tú hablas de Evita. Digo cadenas, con mi piquete, suprime la cartera. Eso es caliente, la luna llena, con esos ojos que alumbran donde quiera. Tommy, prende los motores que nos vamos. Acá todos los días son de verano. De lunes a lunes no paramos. Aquí todos los santos somos sanos. Prendan los motores que nos vamos. Aquí todos los días son de verano. De lunes a lunes nunca paramos, yeah. Ya está saliendo el sol, ven y préndete. Esto es fácil. No me llames si tú andas con Lucy. Estamos en Miami, en un yate. Un cuerito sano, no le pare. El Lovin, ya tú sabes quién es, junto con Tommy, el único aquí directamente desde el estado debajo del sol, tenemos la sangre. No ľudia, takže hlasím sa trošku s updateom. Pasiky máme nalepené, teraz to nechám dobre preschnúť, pre istotu to nechám aj celú noc. Nahrieval som to aj teplovzdušnou pištolou, aby ten chlad tomu nejako neuškodil. Uvidíme, čo to spraví. Jednu stranu som nalepil lepidlom Loctite z Teska, samozrejme, normálne v obchode dostupné. A druhú stranu som nalepil nejakým bizonom. To tu mám, to vám hneď ukážem. Takýto bizon super glue. Ten som kúpil v Kauflande. Myslím si, že by to malo byť to isté, čo ten Loctite. Akurát, že cena tohto bola euro 50 a cena Loctite bolo 4,50. Čiže vybral som túto lacnejšiu variantu, pretože som kupoval 4 kusy. Na tú jednu stranu mi vyšli 3 tieto lepidla, čiže jedno odkladám. No a som zvedavý, či to vydrží. Ja dúfam, že áno. Osobne si myslím teda, že tieto pásiky sú také o mnoho ľahšie, keďže ten materiál je taký viac penový. Myslím si, že by to mohlo vydržať. Tak držte palce, nechám to tu teda preschnúť a zajtra sa na to pozrieme, spravíme si nejaké videjko, prebehnem to znova na diaľnici, či to vydrží a niečo si o tom povieme. Tak zatiaľ. I'm in the big leagues, Tony don't miss me. Ballin' like Houston, ayy, feelin' like Whitney. I need a bag, bruh, send it through quickly. I'm making hits, dawg, like I'm in the big leagues. Told him that I gotta go, dawg. I'm riding a road, y'all. I think that I'm back in my bag now. So I need that go, y'all. Got hits when he throwin' a fastball. Just too quick for it. Ciao, Jeff. Čaute, ja vás zdravím, máme tu ďalší deň. Ako si môžete všimnúť, pasiky máme nalepené. Nechal som to dobre presnúť v garáži celý deň, celú noc. Takže vyzerá, že to drží dobre. Prebehol som sa tuto na okrske nejakých 90 a drží to zatiaľ. A teda ideme si spraviť test. A ten test spočíva v tom, že to vyťahnem na diaľnicu a trošku to mutnem, aby som vedel, že či to bude lietať po diaľnici, alebo to zostane na tej pneumatike. Držte palce, aby to vydržalo, lebo myslím si, že to vyzerá dobre. Hlavne to vyzerá dobre, keď sa to krúti. A niečo si povieme neskôr, takže ideme to prebehnúť. Poďte so mnou. Car payments and the rent due. Told y'all that I'm 6 foot, but with the money stamina I'm 10'2". Too much that I've been through, so I put it all in that rear view. Clean money in a black whip. Got old problems with the friends new. Yeah, I'm in the big leagues. Told them don't miss me. Ballin' like Houston. Ayy, feelin' like Whitney. Yeah, I need a bag, bruh. Send it through quickly. I'm making hits, dawg. Like I'm in the big leagues. Yeah, I told them I'ma hit it out of stands. I deserve another 100 bands. I deserve another 100 fans. Told them this was always in the plans. I just did it cause they said I can't.
Takže som tu znovu, povieme si niečo zľahka o týchto pásikoch, ktoré tam mám nalepené. Musím povedať, že vyskúšal som rôzne rýchlosti. Pásiky tam držia, uvidíme, koľko to vydrží. Ja verím tomu, že to vydrží celú zimu. Keďže som im dával, dá sa povedať, že zabrať a nemajú tendenciu sa ani len trošičku odlepiť. Takže vychádza to tak podľa mojich predstav. Uvidíme časom. Určite musím povedať jednu vec, že by som bol veľmi naivný, že by som si myslel, že sa tie prúžky nezašpinia. Sú dosť biele, až priam tam žiaria teraz. Musím povedať, že mi absolútne vyhovuje, keď sa zašpinia, aby neboli ako pes na oko a nesvietili tak na tých kolesách. No, takže to, že sa zašpinia, mi len vyhovuje. Keď tak nad tým uvažujem, trošku ľutujem, že som nedal tieto pásiky do červenej, keďže mám aj v červenej farbe túto penu alebo túto gumu. Bolo by to možno také nevýraznejšie, ale zároveň by to bolo také decentnejšie. Čiže tá červená by tam asi nakoniec vyzerala celkom dobre. Ale nevadí, nebudem plakať nad rozliatým mliekom, jak sa povie. Tie biele vyzerajú tiež naozaj veľmi dobre, hlavne keď je auto v pohybe. Určite sa mi to páči viac, aj keď auto nie je v pohybe, keď to porovnám s tire stickers, ktoré som objednal z AliExpressu, keďže to bolo tvorené akoby z takých 8 malých dielov. Tu som dal také 4, ale dlhé diely, tie pásiky myslím. Takže tento dizajn sa mi páči o mnoho viac, takže nakoniec som s ním absolútne spokojný. A ako som už aj povedal, o mnoho viac sa mi to páči, keď je auto v pohybe, pretože tie kolesa vyzerajú ako nejaké 20-palcové bomby. Viem, možno táto úprava nie je pre každého, alebo teda určite to nie je pre každého. Veľa z vás by si takúto úpravu alebo takéto tieto tire stickers ani na auto nedali. Je tam možno taký tenký ľad toho, čo je tuning a tuzing. Áno, je mi to jasné, ale mne osobne sa to takto páči a prečo si nespraviť auto podľa seba. Ale určite to bude vyzerať lepšie, keď to bude trošku zašpinené a nebude to také nápadné. Bude to len také decentné tam. Každopádne mám v pláne na tom jazdiť dlhé trasy, rýchlo, pomaly, nebudem to šetriť, takže budeme si to všetko testovať a pozerať. Všetko si to potom pozrieme, či to tam zostane tak, ako je to v mojich predstavách. No a na záver sa už len pozrieme, ako to celé vyzerá a ukončíme si toto pokoronové videjko. Musím povedať, že za chvíľku budeme častejšie natáčať, keďže už dávam dokopy aj kanceláriu, čiže budeme zariadovať kanceláriu, budem točiť častejšie aj iné videá ako s autom. Bude to pravdepodobne veľmi zaujímavé. Uvidíme, všetko to záleží na vás, či budete moje videá sledovať ďalej, ale určite mám v pláne sa ozývať častejšie. Okay. Tak sa vidíme čoskoro, tak sa majte, čaute. Čaute. Show you what I'm worth, my hands in the dirt. From where they look when you not, a hand in your purse. Hell if you think I'm last, hey, last should be first. First. Go ahead and go feast your eyes. Chefing up, cooking them pies. Leaving no slice, believe on a guy. Who in demand and who got supplies? You on the land, me I'm fly. Look at the miles, I'll be in skies. Right by my side, miss look at them thighs. Up in Dubai, you see us. Black man, black sand beaches. Yeah. Backhand if you slick speaking. All I hear, go get the money, so I go get it. Hate means I do something right, so I'ma let 'em. Yeah, I'ma let 'em, yeah, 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 I'ma let 'em.